Ahojte priatelia jazdeckého športu, športových koní a naši priatelia. Dlho sme sa nevideli, tak dnes natočíme jedno videjko zo skokového tréningu. Naposledy, keď dievčatá a koníky výborne odskákali košické preteky, tak mali koníky potom voľno, chodili len do terénu, prijazďovačky sa robili a pretože sú prázdniny, dievčatá mali plno iných aktivít, ešte aj chodia na brigády, takže sa jazdilo len tak sporadicky, koníky mali oddych, dievčatá tiež, ale blížia sa nám ďalšie preteky a preto musíme začať pracovať. Takže dnes si dáme jeden taký tréning, ale také slabé skákanie, len takú nízku gymnastiku, nízučké skoky, na osvieženie pamäti a na to, aby sa troška rozoskákali a vrátili sa tam, kde boli po pretekoch a ukončíme to potom skákaním. Jeden skok tam bude, alebo dva skoky, maximálne 110 cm, to nám úplne stačí. Lebo teraz budeme mať preteky, kde budeme skákať najviac 110 cm. Takže to stačí len tak sa rozoskákať. Slnko zapadá, museli sme opäť počkať do 7 hodiny večera, takže teraz momentálne tam je asi tak 7:30. Keď ideme na koníky, teplo 34 stupňov, v tejto chvíli aj tu pod Tatrami. Krávky sa nám pasú tesne za jazdárňou, pekné pohľady, no ale musíme počkať, až troška zapadne slnko, začal troška fúkať vietor, takže už je to priateľné. Ale zase aspoň máme parádne svetlo, hovorí sa tomu zlatá hodinka a vidíte na niektorých záberoch, že to svetlo je naozaj zlaté. Tak začíname skákať. Pokyny sú jasné, vrátiť sa do toho, ako sme vodili kone na pretekoch, kľudný set, kľudná ruka, kone na prilnutí, posielať kone dopredu, hľadať miesto odskoku, sedieť pekne rovno. To je dôležitá vec, aby sme potom na tých pretekoch skákali pekne a nemali problémy so sedom, ktorý síce nič nemá spoločné s bezpečnosťou jazdy na koni alebo s bezpečným prekonaním parkourov, ale zdvihla sa proti nám pre mňa nepochopiteľná vlna kritiky od niektorých ľudí, ale popracujeme na tom, lebo není to zase až taký problém odstrániť. Stále skáčeme tú kombináciu dôskokov ďaleko za sebou, za zatáčkou. Je to preto, aby koniec svalali na správnu nohu, aby dievčatá vedeli napočítať svalové skoky k druhému skoku. A tak ako ste teraz videli, pekne pravidelne prišli k tomu druhému skoku. Tu už prejdeme na tú gymnastiku. Troška posílime koníkom zadky, lebo sa flákali, nepracovali, tak im urobíme takú posilovňu. Od jazdca je nutné to usedieť, nerušiť koňa, posielať ho dopredu a udržať sa v balance. Budeme pokračovať po tej gymnastike, zase pôjdeme na ten kolmák pod kopcom, opäť je tam tá otázka napočítania svalových skokov. Zobraťa koňa späť do ruky, pozbierať koňa, lebo teraz je úplne rozpadnutý, vidíte, teraz ho musí pozbierať,
prísť napočítať svalové skoky, doviesť na miesto odrazu. To je úloha jazdca. Napočítať svalové skoky tak, aby to tam vyšlo na konci, aby ten kôň úplne plynule skočil, ten skok pod kopcom. To je tá otázka, kedy úplne rozpadnutého koňa musí jazdec zobrať do ruky a zrovnať, aby potom mohol preskočiť. To má 110 cm, tam ten kolmáčik pod kopcom, ono sa to nezdá. Tu si to pozrieme spredu. To je tá gymnastika. Teraz musí koňa pozbierať späť, prísť k tomu a plynule preskočiť. Výborne, Saška. Saške sa to podarilo perfektne. Teraz pôjde MK. Obloha je nádherná. Tak zobere Jovíka späť a skočí ten skok pod kopcom. Aj tu tá kamera je na kopci nad tým skokom, takže nijak není vidno, že ten skok je vysoký 110 cm. Výborne, toto sa nám podarilo. A pôjdeme na ten náš bullfinch 110 cm, to už sa blížime pomaličky ku koncu tréningu. Keďže máme koníky rozoskákané, aj dievčatá sú rozoskákané, tak to vyskúšame, aby sme predsa len skočili aj vyšší skok. Aj keď teda 110 pre nás už není vysoký skok, je nízky. Ale už sa objavujú problémy. Saška mala asi pred týždňom také nedorozumenie s Achillom, takže má nabúrané koleno, začínajú boleť. A už to jazdené není až tak dobré, to jazdenie, ako by malo byť. MK zas mala nedorozumenie s Vysokými Tatrami. Bola na túre, na takej väčšej túre a teraz má svalovú horúčku po celom tele. Boli ju ešte, a vidíte, tu sa to ukázalo, takže musíme skončiť, pretože to naozaj nebolo dobre. Nemôžeme ďalej už skákať, lebo sa to objavilo. Už tam bola veľká chyba, bolo by nebezpečné pokračovať. Takže ešte MK si skočí. Sašku začala riadne boleť noha. Tak to ukončíme, lebo není dôvod čakať na prúšvih, není dôvod čakať na karambol. Priatelia, tak to by dneska bolo všetko z našej strany. Nebolo to nejak moc. Samozrejme, ťažký tréning, ale aj takéto tréningy sú a sú veľmi dôležité, nemusíme stále skákať len vysoké skoky. Takže priatelia, ďakujeme, že ste pozreli videjko. Kto prvý raz, dajte si odber, keď sa vám páčilo, dajte nám like, to nám pomôže. A zatiaľ priatelia, teda dovidenia.